Niekoľko dní pred polročným hodnotením pripravili v školskom klube Deti Slniečko pri základnej škole Jozefa Cigera Hronského pre svojich členov zaujímavé výchovno-relaxačné popoludnie. Trochu prekvapení klubáci postupne napochodovali do telocvične, aby tu zistili, čo s nimi pani vychovávateľky zamýšľajú. Bude tu vedomostný kvíz. Čoho sa bude týkať? Že vraj nejakého učiva, čo sme prebrali. Počuli sme, že dneska bude kvíz. Máš aj z niečoho strach? Áno, mám. Čoho tak? Z matematiky a angličtiny. Mohla by si aj konkrétne povedať, čo z takej matematiky ti robí problémy? Taká násobilka a príklady. A angličtina? Áno. Čo z angličtiny? Nejaké také slovíčka, tak. Keď sa všetci pousádzali, pani vychovávateľka ich oboznámila s tým, v čom budú jednotlivci rozdelení po ročníkoch súťažiť. Angličtina medzi okruhmi síce chýbala, ale slovenčina, matematika, prírodoveda a vlastiveda už nie. Po niekoľkých organizačných pokynoch sa začalo materinským jazykom. Otázky boli rozdelené podľa ročníkov a vybratím správnej odpovede sa školáci posúvali o jednu pozíciu vpred. Nasledovali otázky a odpovede z matematiky, prírodovedy a vlastivedy a školáci, ktorí všetko vedeli, sa postupne prepracovali až do cieľa. Nie každému sa však podarilo zvládnuť všetky odpovede. O jednu metu si zaostala za cieľom. Kde si spravila chybu? V tej abecede som si myslela, že je to 56 a bolo to 46. Už to teraz budeš vedieť? Áno. Po ukončení tohto zaujímavého kvízu boli všetci odmenení sladkosťami a diplomom, ktoré boli akýmsi bonusom k oprášeniu niektorých vedomostí. Ktorá otázka bola pre vás najťažšia? Pre mňa nebola skoro žiadna, všetky boli také ľahké. A čo vravíš ty? Pre mňa bola len tá druhá. Ktorá bola tá druhá, o čom bola? Už si nepamätám, ale tá druhá. Tá matematika mi robila najviac problémy. Asi tá prírodoveda. A čo tak z prírodovedy? Čo ste tam mali za otázku? Už ani sam neviem, ale bola ťažká. Prvouka. A čo z prvouky konkrétne? O tele. Že tá slovenčina, tá abeceda, koľko bolo. Ale už teraz ti to pôjde, nie? No áno. Po skončení sa všetci rozišli do tried obohatení o sladkosti, no viacerí aj s upresnenými znalosťami o učive, ktoré na nich po polročných prázdninách opäť čaká.